No, takže čauko, pozrite sa, čo mám. To môžeme už asi aj... Dokiaľ. To som mal strhnúť skôr. Šajze. Jo, aké to je horúce. Dobre, tak nič. Aspoň to bude chrániť. Mám Akrapovič vyfúk, teraz ste videli, ako znie taký menší voľnobeh, trošičku otáčky. No, namontoval som ho asi tak, že som to tú prírubu nechal a som dal vlastne časť z vyfúku, to som odrezal na dvakrát, na prvýkrát sa mi to nepodarilo. To bolo asi tak, mám pocit, hej, či? Proste to je jedno, nejak tak. A tu je ešte tá časť a toto som použil, ale hej, tak to musí, jasné, že tak som Arine hovoril. No a tu bola tá časť, čo ste videli na babete a ktorú som vlastne obchal do výfuku. Do výfuku, pardon. No, výborne, takže ideme sa čoskoro voziť. Ešte mi treba spraviť, čo mi treba spraviť. Hej, ešte nesvietím, ešte vôbec nesvietím nijak raz. Ako zapojiť svetla? No, to si tiež môžeme ukázať. Jaj. Tento zelený kábel to vychádza zo statora. Vlastne v ňom je prúd 6 V. A vy z toho už iba potiahnete jednoducho do žiarovky. A z toho ešte spravíte kostru. Áno, čiže väčšinou kostra sa pripája tu na tyristor. A lenže ja som to tam nezapojil, takže si to budem musieť čupnúť niekde inde. No nič, aj zadu takisto, ale je praktické, ak si necháte už nejaké tie kable pripravené, aby ste to potom, lebo ťažko sa to dáva teraz, ťažko vládzem, ťažko sa dáva naspäť kábel, keď už je namontovaný blatník. Dobre, nebudem zbytočne otáľať, ideme pracovať ďalej. Teraz vám pustím, ako znie babeta s Akrapovič vyfúkom, keď ju trošičku vytúrujem. Takže, asi takto.